Tak tento nápad som dostal minulý rok, spraviť k výročiu, tohto ročnú vlastne 135. výročie od postavenia prvého pevného mosta v Bratislave. No a chcel som vlastne urobiť výstavu pre ľudí, pre Bratislavčanov, aby sa mohli pozrieť, ako sa menili mosty, respektíve teda aj nielen názvy, ale teda aj samotné mosty, aj teda okolie. Sú tu naozaj unikátne fotografie historické, nielen tie také novodobé, povedzme z 20. storočia. Keď prechádzame po starom moste do Petržalky, teda ideme od Šafarikovho námestia, čo všetko tu nájdeme? Ide to v nejakej chronológii, alebo kombinujete teda tie staré pohľady s novými? Snažil som sa, to bolo teda chronologicky spravené, je tu aj text, popis, robil ho Janko Lacika. Na tejto strane, na tej od Šafarikovho námestia sú pohľady smerom k Bratislavskému hradu, kde vlastne si ľudia môžu porovnať, že ako to teda vyzeralo predtým, ako to vyzerá teraz, plus z výstavby toho úplne prvého pevného mostu od rôznych archívov, musím spomenúť archív mesta Bratislavy, Múzeum mesta Bratislavy, od rôznych zberateľov, od Peťa Martinka, od Jana Lofaja, Titusa Andráša. Ak teda vydržíme tú chvíľu na tom slnku, tak môžeme tu vidieť aj tie zimné fotografie Dunaj, napríklad ten rok 1890 výstavba mosta Františka Jozefa. Fotografie asi, ktoré často nevidno teda takto na bežných výstavách. Nie sú to úplne bežné fotografie, veľa vecí, hlavne to z Múzea mesta Bratislavy, naozaj poskytli také unikáty z tej výstavby, fotografie z zamrznutia Dunaja alebo prípadne od povodní, také rarity, prípadne keď sa nemecká armáda vyhodila most, tak od Peťa Martinka je tu zo zbierky veľmi pekná fotografia, takže treba prísť. No prejdeme ďalej, pretože tie fotky sú v tých takých tých oddychových zastaveniach, kde sú lavičky, kde je trošku zelene. Sú to aj súčasné fotografie, sú to aj pohľady nielen z mosta, ale aj na most. Tie nové fotografie všetky som fotografoval ja. Je tam potom na tej druhej strane pohľad smerom pláž Lido. Snažil som sa vybrať fotografie, ktoré dokumentujú tie zmeny od postavenia až po likvidáciu mosta Nemcami, prípadne teda výstavbu ďalšieho mosta. Všetko je tu zdokumentované, také menej známe zábery a čo naozaj dokumentujú aj teda to okolie, aj celkový ten most. Táto fotografická výstava zachytáva aj tie jednotlivé dejiny, úsek dejín Bratislavy. To, že Bratislava končila pri tom starom moste, že tu povedzme bola aj colnica. Patrila Nemecku počas vojny. Predtým ešte v tom období chodila aj tak vlastne takzvaná viedenská električka. Je to vlastne znázornené na viacerých fotografiách. Aj z hora sa nám vlastne podarilo spraviť nejaké letecké zábery, aj teda aktuálne a samozrejme aj teda zo zeme, takže môžete si pozrieť aj vlastne naozaj tú históriu tej Bratislavy.